Ti hovorím, predĺženie nebudú stíhať pískať. Brankári sú vo forme. Podľa mňa sa rozhodne až v samostatných nájazdoch. Majo, potrebujem, aby si mi opravil práčku. Počkaj, ostávajú už len 2 minúty do predĺženia. Nie, nepočkám. Vždy mi povieš počkaj, keď ťa o niečo žiadam. Ľudia, sú to len 2 minúty. Nikdy to nie sú 2 minúty, sám to dobre vieš. Dobre, stopni to, počkám ťa. Ďakujem, Rasťo. Tá malá nožička tam odpadla, ja to neviem priskrutkovať. Dáš mi pivo? Á, pivo. Inak toto je veľmi dobrý vynález, toto tlačítko na zastavenie. To podľa mňa odmyslel nejaký milovník hokeja. Alebo jeho žena. Len do množstvo gólov, ktoré som premeškal, lebo som musel ísť na záchod. No, tak je to potom možno vynález milovníkov piva. Ale nie, to sa deje iba v hokeji. Vieš, vo futbale padne ledva jeden gól za zápas, môžeš čúrať, nič nehrozí, že by si premeškal. V baskete padá jeden kôš každých 8 sekúnd, takže keď ich aj premeškáš 12, hotovo. Ďakujem. Ole. Videli ste ten gól, bol úplne úžasný. Koko, si neskutočný, videl si ho? No, videli ste to? No, tak aspoň, že sme vyhrali. No. A, pozri. Čau.